Ochrana a konzervovanie novodobých objektov kultúrneho dedičstva s obsahom plastov. To je názov projektu, na ktorom spolupracuje Slovenská národná galéria a Fakulta chemickej a potravinárskej technológie Slovenskej technickej univerzity v Bratislave už niekoľko rokov. V rámci projektu skúmame materiály, ktoré boli použité v tvorbe autorov od druhej polovice 20. storočia až po súčasnosť a ktoré sme doteraz vnímali vo všeobecnosti ako plasty a umelé hmoty. Naším zámerom je upresniť zastúpenie materiálov, správne ich zaradiť do skupín a špecifikovať pomocou moderných, nedeštruktívnych metód. Sledujeme prejavy degradácie, čistenia kontaminácie a navrhujeme efektívne postupy preventívnej a konzervačnej ochrany diel. Skúmané objekty pochádzajú predovšetkým zo zbierky moderného a súčasného umenia Slovenskej národnej galérie. Z vybraných diel sa nám doteraz podarilo identifikovať 20 skupín rôznych druhov polymérnych materiálov, respektíve plastov. Najviac zastúpené sú polystyrén, polyetylentereftalát, polymetylmetakrylát, polyvinylchlorid, polyamid a polypropylén. Ale patria vôbec plasty do umeleckých diel? Svojimi funkčnými vlastnosťami a relatívne nízkou cenou sú polyméry veľmi zaujímavý materiál pre špecifické umelecké zámery. Dajú sa spracovať aj na tenké vlákna či fólie. Na zhotovenie odolných vláknitých materiálov sa používajú polypropylén, polyester a polyamid. Polyakrylátové živice sa intenzívne uplatňujú pri výrobe vodorozpustných farieb, ktoré je možné využiť ako nátery umeleckých predmetov. Jedinečné vlastnosti nových polymérnych materiálov sú pre umeleckú tvorbu čoraz atraktívnejšie. Plasty sa dajú pomerne ľahko tepelne spracovávať a upravovať do požadovaného tvaru. Na ich úpravu sa používa napríklad lisovanie, odlievanie epoxidových živíc do želanej formy či vytlačanie do profilov. Konštrukčné materiály ako polyetylén, polyamid alebo polyvinylchlorid nachádzajú využitie pri zhotovení umeleckých predmetov pre svoju tvrdosť a pružnosť. Pri tvorbe ľahkých objemných priestorových objektov môžu byť použité napríklad pena z polyuretánu, ľahčeného polystyrénu alebo polyetylentereftalátu. Často sa používajú aj elastické materiály z prírodného alebo zo syntetického kaučuku. Sú to tzv. Latexy, z ktorých vieme vyrobiť nátery, tenkostenné predmety ako rukavice alebo objekty plnené vzduchom, balóny. Z chemického hľadiska si môžeme predstaviť polymérne materiály ako obrovské makromolekuly poskladané z jednoduchších, opakujúcich sa celkov. Tieto stavebné jednotky podľa svojho zloženia a prísad určujú spracovateľské a užitkové vlastnosti polymérnych materiálov. Vďaka tomu môžu byť pevné polyméry elastické, plastické alebo tvrdé. Ich typickou vlastnosťou je nízka merná hustota. Plasty so svojimi špeciálnymi vlastnosťami boli pôvodne vyvinuté s cieľom nahradiť často využívané prírodné materiály, najmä drevo, kov, kameň, sklo a textilné vlákna ako vlna, hodváb či bavlna. Odpoveďou na otázku, či sa to podarilo, je skutočnosť, že produkcia plastov stále prudko rastie. Veľký rozmach v priemyselnom spracovaní a využívaní plastov nastal už v 60. rokoch 20. storočia. Ich atraktivita bola vysoká, najmä vďaka možnosti zafarbiť ich najrozmanitejšími farebnými pigmentmi rovnomerne v celej hmote. Vďaka tomu sa postupne stali novými, alternatívnymi materiálmi v umeleckej tvorbe, nielen pri priestorových inštaláciách. Polymérne materiály umožnili umelcom dosiahnuť mimoriadne atraktívne výrazové prostriedky a ako také odzrkadľovali technologický pokrok doby. S príchodom nového milénia však nadobudli v kontexte nežiaducich dopadov na životné prostredie relatívne silné negatívne konotácie. Plasty preto v súčasnosti figurujú aj ako symbol, ktorým sa upozorňuje na ochranu životného prostredia a tém, ktoré s ňou súvisia. A ako plasty ovplyvňujú a zároveň obohacujú reštaurovanie? V umeleckých dielach z prírodných materiálov dochádza vplyvom rôznych faktorov k povrchovým zmenám. Získavajú tak patinu a pôsobia autenticky, ako by boli zhotovené v dávnom období. Naopak, diela vytvorené z plastov pôsobením svetla a tepla degradujú, strácajú pôvodné kvality a vyžadujú celkom nové prístupy pri reštaurovaní. Najprv je však potrebné zistiť chemické vlastnosti materiálov použitých v jednotlivých častiach diela.
Na základe toho sa zvolí vhodný postup. Materiálová analýza diel aj z praktických dôvodov prednostne využíva nedeštruktívne alebo mikrodeštruktívne prístupy. Medzi často používané analytické metódy sa radia napríklad spektrálne analýzy, pri ktorých žiarenie určitej vlnovej dĺžky interaguje so skúmanou látkou. Príkladom takejto nedeštruktívnej metódy je infračervená spektroskopia povrchov diel. Na úrovni tisícin milimetra sa vyhodnocuje prirodzené kmitanie častíc atómov. Toto kmitanie je charakteristické pre všetky prvky a väzby medzi nimi. Jeho zachytená odozva sa premieňa na digitálny signál, ktorý je následne zosilnený. Prítomnosť väzieb molekúl tak môžeme vidieť ako vernú projekciu kriviek spektier. Inou, sofistikovanou spektrálnou metódou, ktorá je vhodná aj na identifikáciu prítomných pigmentov v diele, je Ramanova spektroskopia. Ďalšou metódou je fluorescenčná rentgenová spektroskopia. Ako už názov naznačuje, využíva rentgenové žiarenie, ktoré preniká do určitej hĺbky štruktúry materiálu. Ide o analýzu chemických prvkov, pomocou ktorej sa skúmajú prítomné anorganické prídavky a pigmenty. Z týchto informácií vieme zistiť aj prítomnosť ďalších prvkov použitých pri výrobe polymérnych látok. Z výstupov všetkých spomínaných analýz postupne budujeme podklady pre databázu, ktorá pomôže lepšie zatriediť plastové materiály. Vďaka tomu budeme môcť jednoduchšie a správne zvoliť vhodný postup reštaurovania a uskladnenia diel. Aj tento projekt je tak dôkazom, že moderná veda sa stáva neoddeliteľnou súčasťou ochrany súčasného umenia, ktoré patrí do kultúrneho dedičstva pre ďalšie generácie.